Kamaráti, kúknite sa na to. Toto všetko, čo vidíte, je húf ostriežov. Ako viem, že sú to ostrieže? No, že skoro každý náhod vyťahnem ostrieža a teraz si to skúsime ukázať. Nechám si to pekne klesnúť. Tam je strom a oni sú okolo stromu. Neskutočný húf ostriežov. Fakt brutál. A je tam. Pozrite sa. A je tam. Vidíte ho? Ako ho ťahám a ostrieže ho sledujú ešte. Vidíte? Pozrite sa na ňo. Bum, ostriežik. Takže kamaráti, neskutočný húf ostriežov. Čo náhod to ostriežik. Čau kamoš.